Meine Kacke schon suicida. Vestito tra verità. C'è una vecchia sconfitta. C'è una vecchia. C'è via. Assimio la prova. Ja, het hoeft Demi nou. Alternativo. Meritokracia cudzí. Presne som to chcel zahrať, ale ako mi to nevyšlo, alebo som neviedel presne, ktorý. Neviem, modrý a zlatý? Čiže svaté zvířáte. Mantil sváteký stačí. Hlas posilí tváře. Už vím, co se bude dít. Milka se v hradě spíná. Kurva, já to vím. Ona má dole vlastně oklína. Daj si balans, ale dobre si spieva, ale chýba jedna káva tomuto. Keď sa tu niekde bojí, je to dobre, nie. Je to všetko OK. A keď sa muzika hrá, keď sa niečo nepripojí, tak môže zašťaviť koľko chceš. Presne tak. Hej, mám, ja... Kúme ešte raz, nie, kúme ešte raz. Ako to bude